Ahojte Arkolici, vítam vás v ďalšej epizóde z Arku z vegánskej série na mape Extinction. No, nejaký čas nebolo video, dobrý veľký čas nebolo video, ale si myslím, že už je čas to zmeniť, niečo natočiť. Takže, od minulého dielu ja som sa vlastne sem presťahoval, to som trošičku dostával. Vôbec som nehral inak Ark, v podstate sem tam na chvíľku som zapol, akurát toto, čo som tu stával a teraz som sa sťahoval, takže... Je to ešte bordel, je to ako keby sme sa práve sťahovali a mali všade tie krabice, takže rozhádzane všetko. Ale jo, mal som tam už hromadu vajec, takže som si urobil v tom kibble cooker, tie základy, jak sa to volá, paste, kibble paste. Urobil som si nejaké zlaté kible, dnes by som sa chcel vydať nájsť nejakého Terezina. My už tam, čo hráme mimo... vegánskej série tu s kamošom, tak tam sme boli už Tereziny tejmovať. Tam sme ich robili bez tejmovačky, len so s tou sieťou. Ale ja to urobím s tejmovačkou asi pravdepodobne. Teda pripravil som si ju. A asi to aj budem robiť s tejmovačkou, uvidím. Narobil som si nejaké uspávacie šipky. Keďže tuším, že naposledy som všetky minul na toho medveďa. A jo, mám z toho nejaké narkotika, ale budem sa ho snažiť udržiavať len s bobuľami v spánku. Tam si nazberám s pracetárkom. Teda dúfam, že nejakého nájdem. Radšej by som našiel nejakého, my sme aj, takisto aj s kamošom v tamtom, boli sme ich tejmovať dole, keď viete, kde sú gačovia, kvázi tá vegánska časť, aké by mapy. Ale preletím to aj tade, ale len tou cestou tam dole. Je to tam lepšie, lebo tu predsa tí korupnutí dinovia a tak ďalej, môže robiť bordel. No, mal by som mať aj dostatok materiálu, už urobil som si akurát replikátor, zatiaľ nemám ešte generátor. Mám pomerne nedostatok železa momentálne, keďže som toto dostavial, aj kryštálu tam moc nie je. Jo, vlastne, ešte kryštál budem potrebovať. Ja som si už nachystal nejaké veci, že si urobím tohto Enforcera. Ale pozerám, že mi bude chýbať... A pozerám, že tento je lepší a je lacnejší dokonca. Jo, bude mi chýbať určite kryštál, takže vezmem kuličku. Ja si ešte vyložím tú tejmovačku z kovu a skúsim nejaké, no chyba teraz argent síce, ale mal by som aj takto naťažiť nejaký kryštál z tých lamp, uvidím, jak to vlastne pôjde s ním. Ono je lepšie sa mi ťaží, no tu je akurát tak blbo lampa hore, s ním sa mi lepšie ťaží, on lepšie udiera do tej lampy, keď je hore. Čakaj, šup, ja som už dlho nemal vonku, takže má krásne levliky. Asi to dám tak nejako. No 78 kryštálu, to nie je nic moc teda, no. Ono sa to nazbiera, pokiaľ lietame takto s argentom, tak to on pekne nazbiera ten kryštál, ale takto po zemi to bude trvať dlhšie. Ja si nejaký nazbieram. Ale potom asi pôjdem pozrieť na tú druhú bejsku, čo máme. Či tam nemám nejaký kryštál ešte v zásobe. OK, mám 3000 kryštálu, myslím, že by to malo stačiť na ňa, koľko on chcel. Jo, z pohode 2000, priniesol som si 2000 kryštálu z tamtej bejsky.
A jo, tu ho nevyrobím, ale ja si to dám takto stiahnuť a prenesiem si ho, aj keď ja to neunesiem, ale do čoho by som to dal? Do medveďa napríklad. Tak, on mi ale neprejde, takže to budem musieť urobiť trošku komplikovanejšie. Ja si ho dám takto čo najbližšie. Ja si dám všetko, čo na to potrebujem do ňoho. A skúsim to cez to S plusko takto. Je, on to nevie takto stiahnuť, sakra. Skúsim tam dať truhličku a tak. Inak ešte nemám žiadne brnko vyrobené, ale nevadí. Počkaj, táto je prázdna. Ešte to nemám dokončenú, tú base quest, samozrejme. Tak ako vždycky. Možno sa raz k tomu dostanem, že ju aj dokončím. Dobre, super, mám to tu. A tu by to malo ísť vyrobiť. Jop. No, tí enforceri nie sú kto vie čo, nejaký žiadne OP zvieratka, teda stroje skôr, ale majú trošku zvýšený damage na tých korupnutých dinov, takže, ale takto na behanie sú celkom fajn. No počkaj, chcel som tu niekde niečo odložiť, asi ani nie. Si to trošku popreukladám, to si vezmeme, pretože na ňom budeme letieť. A ja myslím, že ona by vyšla aj po tom výťahu, ale jo, ja si ju prehodím takto. Takže vezmem tú tejmovačku, tú bedňu môžem tu placenúť. Tohto enforcera si tu vyhodíme. Paráda. Oni nevedia farby, to už som spomínal minule, že farby sa neprenesú. Keď zabijeme nejakého a máme ten manuál, tak žiaľ tie farby sa neprenesú na ňom, čož nevadí. No, občas hej, ale lebo sú pekné farby. Čo som chcel ešte? Jo, zobrať si granulky a vydáme sa tam dole. Vidím 162 a asi sa do nej pustím, keďže som to je prvý Terezia, že som na ňom tu narazil, ale uvidíme. Jo, len sa musím zbaviť najprv týchto raptorov a premýšľam, s čím to spravím.
Asi medveďom. Témovačku mám postavenú, robím to takto na Terezina, ako nie je to nutné, hlavne už keď sú tieto siete, ale jo, on sa mi zatiaľ za ten čas premiestnil, takže budem musieť trošku oblúčikom potiahnuť. Hlavne ten motýl je už dosť rýchly, takže musím trošku pomalšie. Na šup aj jednu. Robím to z kovu, samozrejme ona by vydržala aj kamena. On poškodzuje kamen tým špeciálnym útokom, ale hej, tak je to predsa lepšie, nie? No dobre, ja začnem puškou, potom asi na stredačku, ale prejdem asi aj na kušu. A jo, uspím si ho. Pinka. No, do Terezina rovnako, do Rexa alebo do Giganta sa nám nepustia tie malé potvorky ako Raptor a tak ďalej, takže nie je nutné ho celkom strážiť ani mať ho zavretého v tej movačke, ale tak, ja to robím takto, ja som proste taký na tutovku zvyknutý skôr. Dobre, takže vidíme sa, že ak sa dvihne. Tak Terezina už máme doma, samicu teda aspoň. Ušetril som vás tej cesty, počkaj, nie, tu mám na oné. Ušetril som vás tú cestu stámať a tak ďalej, začal som nahrávať až tu, jak som sa vlastne povykladal. Takže taký padol, také staty. Nič extra, ale to stačí a ja si napokon aj tak potom asi prinesiem svojich už vymutovaných. Takže jo. Teraz by sme sa mohli pozrieť na toho Enforcera, trošku s ním prebehnúť. Ja by som si mohol urobiť už do budúcna aj nejaké to lepšie brnko. Aj keď tu na extinčne býva relatívne dosť teplo, takže asi budem musieť si urobiť aj nejaké lepšieho hejkala. A uvidím, pozriem, čo tam vlastne mám. Vyhodím si ešte tu Enforcera a skúsime si porovnať ten damage na obič dinoch a potom na tých korupnutých, aký to bude rozdiel. Počujem tu kompikov. Inak tých Terezinov myslím si, že sa dajú tamovať aj v tej jaskyni, čo je tam dole. Jak sa ide na Forest Titana. Kamožo inak tamol. Ale jo, my sa na to pozrieme. Asi ho budeme tamovať aj na video. Počkaj, ja mu dám len do rýchlosti teraz. Pozriem, že ak rýchlosťou mi pribudol aj ten teleport, alebo sa vlastne dobil. Neviem, ok, skúsime to tu na korytnačke. Nic moc, 86 damage. Koľko máme HP? Čo 2000, ako to nech, to vie čo. Ale keď ho naspeedujeme, tak dá sa z ním. On sa vie aj tak teleportovať. Keď si vlastne spomeniem, akým to je tlačítkom, alebo si to skúsim. Ale môžeme tu skúsiť, tu na. Korupnutému dávam podstatne väčší damage ako tomu obyždinovi. Aj tomu som dával 347 a tomu len 86. Jo, keď podržím práve tlačítko, tak mi to takto ukáže. Mal by sa vedieť aj na stenu, jo, takto prichytiť. Šup.
celkom fajn je takto na behanie. Trošku ho naspeedovať. Videl som, že už s nimi robili aj dropy alebo žily. Ale, no neviem, no, to by musel byť fakt nejaký dobrý namakaný asi. Potom z tých modov sú nejaký lepší. Myslím, Primal Fear a tak ďalej. Ja toho budem ešte zatiaľ speedovať. On potrebuje, tuším, elementový prach, aby žral. Už si teraz nesom celkom istý. Jak dojdem na bejsku, tak sa na to pozriem. Takže jo, na tých korupnutých dynov je fajn, ako je lepší, aj určite ten damage lepší. A nedáva až taký veľký damage, ale... A tie HPčka hlavne nie sú kto vie čo. Aj tomu to dávam strašne za málo. Preto ja som ich ani nikdy nejak extra nevyužíval. Takže asi ani neviem, či budem. Inak títo ani neviem, či zhadzujú, pretože on skočí, ako by chcel zhadzovať. A keď som raz robil žilu, tak tuším, že ma zhodil aj tento raptor. Ale dostáva dosť veľký damage, pozerám, že on nemá žiadne brnko, tu sa mu nedá dať žiadne sedlo, tak on nemá vlastne žiaden armor. On je fakt, nie, na ten fight celkom, no, je skôr len na ten presun. Je o ničom, no, povedzme si to takto. Ja som nenašiel nejaké lepšie využitia asi na ňo ešte. Že by niečo nejak extra ťažil, alebo neviem, možno tak na to behanie. Je fajn, že vie aj po stene vyliesť, keď sa portneme. A to portovanie má asi skôr vlastne, aby zdrhal. Aj, takto vie loziť ako Rock Drake. Ale myslím, že keď prídem k stene, tak neviem, či takto... Jo, prichytí sa aj takto, aj bez toho portu, tak fajn. Tak jo, je tak na takéto lozenie len. A fall damage? Fall damage asi nemá žiadny, aspoň teraz som si nevšimol, že by mi zablikalo vôbec ten HP bar, alebo HPčka, že by mu niečo zobralo. No, je fajn, takže len na takéto behanie. Fakt si ho len naspeedovať, možno nejaké tie HPčka, nejakú tú staminu a proste na ňom behať tu naloziť po týchto stavbách. Takže jo, ale zatiaľ asi nechám toho Enforcera tak. Je to z tých lepších levelov, takže neviem, no. Ono nám tam potom random padajú staty samozrejme, ale tam veľké rozdiely nebudú zase od tohto, čo mám. No, ja som si priniesol už z Fjorduru svojich namotovaných Terezinov. Tu mám nejakých dokonca už aj s osvojením, alebo s týmto imprintom. A majú aj nejaké levely, takže... ja si to naprcám nejaké vajíčka, aby som mal potom následne ďalší nejaký párik na párenie. A ja budem týchto potom používať na dropy a na žily. Takže jo, začal som si maľovať tú bejsku, ale je to otras, to potom nejak ešte porobím, ona aj tak nie je dokončená. Ale môžem ukázať, ja používam tento S-pluskový sprayer, tú pištoľ. A vlastne dáme tam farbu tak, že na neho preťahneme tou farbou a ho naplníme. A jak vidíme vľavo tú tabuľku, ale musíme si prepnúť na anglickú klavesnicu. A altko a pomocou čísl aktivujeme alebo deaktivujeme konkrétne časti tej zrovna štruktúry, ktorú chceme prefarbiť. Ja tu mám všetko teraz aktivované, to znamená, že komplet všetko, čo sa dá farbiť, sa prefarbí na túto farbu. A ja teraz som si tu hodil zelenú, takže to bude na zeleno. Keby sme potom chceli zistiť, že ktorá časť je ktorá, tak ono sa to dobre robí so štecom. Neviem, či tu mám nejaký štetec. Ale tam keď prídeme, inak sa to farbí so štecom. Kurňa, ja som mal, ale asi nemám. To asi nie je S pluskový. Jo, tak to mi to nedá. Ja som vlastne si prepol anglickú klávesnicu. Jo, tak to tu je. A keď vlastne prídem k niečomu a dám, tak ono mi tu dá ponuku a aj regióny, hej. Táto stena mal iba jeden región vlastne, ktorá sa dá sa iba jednou farbou na farby celá, hej.
so štecom to funguje takto, ale počkaj, skúsim niečo, čo má viac regiónov, aj toto nemá iba jeden, jo, to iba to dookola sa dá. A tak počkaj, čo sa dá farbiť na viac regiónov. A toto asi má tiež iba jeden. No neviem, zrovna mi tu teraz nič nepríde, čo by som mohol na viac regiónov. Aj táto má iba jeden. Ale keď máme niečo, čo má viac regiónov, tak vlastne s týmto. Ale mala by mať aj stena, sa mi dá, že vonkajšia aj vnútorný. Ale tie sú vlastne tie spuskové, čo sú na 4 krát. Jo, toto tiež má iba jeden región. No, ale každopádne s týmto je to fajn. A na dobrú diaľku to farbí s tým S-pluskovou pištoľou. A ja to potom nejak inak prefarbím. Je fajn, že aspoň táto možnosť tu je. No, inak... Ja teraz trošku hrávam aj Konana. Neviem, či je tam mať urobiť nejaké video. Tam bol nejaký veľký update, dosť veľké zmeny. Čož nie všetky sa mi celkom páčia. Asi by som radšej prijal tú starú verziu, ale nevadí. Ale tak, dobre, bude to teraz krátky diel. Nemám zrovna najlepšiu náladu. Tak som nemal ani vôbec točiť, jasné, ale aj... V živote sa stávajú rôzne veci a človek musí ísť ďalej, no. Ale chcel som aspoň už trošku, lebo som dlho nič netočil. Dobre, takže ja si tu... Týchto trošku nechám nejaké vajce, nech mi napadajú. A ja ich vezmem, pozerám, že oni aj sedla majú dobre, to som ich mal asi na bossov rezervných. Ja im porozdávam levely a budem týchto používať a v ďalšom dieli by sme sa mohli vydať na nejaký dropik a uvidíme, že čo ešte. Potom sa samozrejme pustíme možno na ten taming. Budem potrebovať teraz zbierať hlavne železo, elementy a tak ďalej, aby som sa dostal ja do toho teku a potom aby sme sa mohli dať na taming toho tých titánov a skúsime s tými titánmi na toho King Titána. Jep, premyšľam, že som ešte dačo chcel spomenúť, ale neviem. Jo, pomedzi to ešte určite, teda určite, bude aj nejaký diel ešte z Fjorduru a tak, proste mimo vegánskej série. Nech si to trošku tiež oživím. Ale dobre, pre tento diel to bude všetko, ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.